OK. Som basket. Go! Na impreze. Aj, Rio je samuraj. I need your protection. Tak. I need your protection. Rio, I need your protection. No, to poď, nech ťa môžem protektovať. Sikár. Dobre. Idem na brýle. Tam si ich zajebal. Dole, pri nohe. Come on. Very good. Very good. I'm looking good. Looking good. Very. Som pil! Prečo? Že inde chcete ten kebab. Ale zober si tiež do okuliare. Počúvaj, keď chceš ísť oproti, aj tam robia. Ten Bratislavčan, hej, jak tam varí. No, ale idem, kuchár. Dávaj. Toto čo, to spálené, to nič, to koniec. Počkaj, približí, musím byť bližší. Nič, dobre, koniec. To je bravčové? Nevidno nič. Čo? To je bravčové, ty. Bojím sa. To je bravčové, ktoré sa tvári, že je kurácie. Počúvaj, Rio, ty by si mal mať v tomto skladu. Ja by som chcel kolobežku. Počkaj, ja vidím. Kolobežku by som chcel. A ešte bojačikov, také na hranie. Plastový? Áno, takýmto zbraniami. Všetko. No. To je prázdne. A ešte by som chcel bicykel by som chcel. A taký s dvomi kolesami, bo to nie som Ježiško, ale len s jedným, ako som nevedel. Takže s dvomi by som chcel. Tento rok, keď budeš veľmi poslušný, tak tiež Ja Ježiško som doniesie. poslušný celý rok. Však dúfam to. Počúvam, aj mamko, aj otko počúvam. Aj kolegov? A ešte aj do kostola chodím. Chcel počúvam. Kedy si bol v kostole naposledy? A asi pred 5 rokmi, ale počúvam všetkých a dobrý som bol. Čiže ideš vás na umša, počuješ všetkých, čo rozprávajú. Svoje romantiky. Ale vínko si dám aj ja s fararom, samozrejme. Ale Aj za oplatku si pôjdeš. ale hej, bo keď hlavne som tam, hej. Keď nie, tak nie, ako, viete ako, viete? Keď ťa to chytí v kostole, tak musíš sa napomať. Hej, ja poznám takých, čo do kostola chodia vytriezvieť. Ale ja nie, ja idem normálne, že na umšu všetko si zaspievam, keď mi je veselo. A máte do košicov. Dobrý chlap. Podľa mňa si... Pane Bože, príď už k nám, ja ti zaklobujte pírko dám. Čo dostaneš? Bicykel s dvomi kolesami. Aj s dvomi kolesami. Aj dobre, Keď veľmi poroz by som aj so 4. dobre. A nafúkovačku. Čo? To až teraz nahrávam. Nie, dám si bravčové. To je. Dorici. Jedna za to. Abo daj si. Repete. Nie, však je. Poriadne, to preží poriadne. Daj si ty prvý, ja počkám na kuráciu. A veď to je jedno, akože, ale... Jak sa povie po anglicky, je to jedno. I don't give a fuck. Nie. Hej, tak I don't give a fuck. Tak si I don't give a damn. It is one. It is one. I don't give a damn. Najväčšie angličania tak For me behind me. Na víťazstvo, chlapci. Rozbili sme modrých, žltých, jak šviňa, papírový mech. Na čapke máš. Ale nie. Len tak decentne sme ich ošukali. Sme ich stiahli z kože. Chlapci nevideli ani číslo občanky.
A predsa sme hrali. Jurko sa Ale fakt nie, dneska. vážne, ten Som mal na ďalej responty, vole. Ten kopec bol mega. Tam to tá kurva, to tým stromom ma najebala, či som do nej 2 hodiny strieľal. A som ho nevedel trafiť, vieš. Ako nevieš, či ho trafíš, alebo nie, proste nevieš. A takedy vieš, že aj tak neodíde. Vieš, a nie, dakedy nevieš a on zrazu zdvihne ruku a si wow, do piči, že jak si ho trafil, vieš. To iný ho trafil. A mieríš na ňu, normálne sústredíš sa, normálne levituješ pomaly, tak sa sústredíš a levituješ až. Mega sústredenie, jak v high school, vieš. Normálne si nad ihriskom. Nad ihriskom, vieš. 3 oči máš. A nevieš ho trafiť s 3 očami? A keď ho trafíš, tak nepriznáš. Asi zoberiem od teba, hovorí, originálne dáš. Ja radšej postriam, keď sa budem diť. Potom, jak sme išli, hej, cestou začína video, ale neverím, že to tam až ma došlo. A potom som vypol, Bolo zaujímavé. nechal som kameru, hej, dialo sa nič, vypol som, a že nechám na koniec. Prišiel som na koniec.